ani tak? Ty za chrbát? Čo chceš? Čo tu robíš? Ty si nás sledoval? Počuj, čo tu robíš? Ja ti jeden ten môj zápis. To vôbec nie je smiešné. Čo tu robíš? Si nás sledoval alebo čo? Odpovedaj! Cibula to je základ, to dáva chuť. Chápeš? Jemne ju upražíš na oleji. Predtým ju nakrájaš samozrejme. A to dáva chuť. A potom do nej môžeš dávať čokoľvek. Totiž cibula robí chuť. A presne takto je to aj so ženami. Jemne ich upražíš na posteli. A potom do nich môžeš dávať čokoľvek. A ty vlastne prečo nepiješ, priateľu? Nemáš smet, alebo čo? Smet je len fyzická potreba, no. Nenapojí tvoju dušu. No ale keď nič nebudeš piť, tak tvoja schránka vyschne, nie? Nie? Tak a večeru máme hotovú. Teraz ti sľubujem, že sa nažerieš najlepšie vo svojom živote. Pozri sa. To pekne na jeden tanier pre mňa. A druhý pre teba. Ešte všetku cibulku dáme. Super. Takže. Nech sa páči, kamarát. Máš vidličku. Tak. Ďakujem. Počuješ to ticho? Nie, Rom. Akože nie. Toto je pokojná ulička. Tak maximálne počuješ nejak padať dážď alebo fúkať vietor. Nepočuť tu žiadne hlasy, tak čo by si ešte chcel? Rom, zamysli sa. Ticho sa počuť nedá. Ale to ticho, o ktorom hovoríš ty, to je nulová hladina zvuku. Také niečo neexistuje. Pokiaľ žijeme, tak podľa mňa, toto je najväčšie ticho, ktoré môžeme zažiť. Veď práve, pokiaľ žijeme. Ty už mi fakt niekedy lezieš na nervy. Vieš, ľudia niekedy potrebujú čas. A ako to vlastne myslíš? Už naši predkovia poznali pravidlo rovnováhy. Yin a yang. Deň a noc. Ak niečo v tvojom vnútri nie je v poriadku, nazývame to deficit. Nech sa tento deficit treba vyrovnať. A to sa môže prejaviť rôznymi spôsobmi. No, a teraz ty chytrák mi povedz, čo si tým chcel vlastne celé povedať? Dnes večer to pochopíš. Možno je čas, aby si začal od znova. Čo je? Rom, Buzma! Teraz nemôžem, veď je tu tak zavarené prostredie, že by ťa RZPčka by ťa odniesla. Rom, okamžite ma pustí! Čaj s ním. Počkaj chvíľu. Dobre. No čo je? Tak vidíš, na toto som čakal celé 2 mesiace. Je čas, aby si pochopil. Nie! Budem dobrý k ľuďom a budem si vážiť svoj život.
wasp in a jar, protruding lips and skull and spine, ribcage cuts a clear outline. My.